moju zimnú prípravu som začal vlastne bez motorky. Trénoval som s mojim kondičným trénerom Patrikom Holešom. Na začiatku roka sme odišli trénovať do Španielska už tretím rokom. Na konci prípravy sme odišli na španielský majstrák, potom sme išli ad hoc v Nemecku a... Dva týždne na to sme už štartovali na prvých majstrovstvách sveta v Arku. To druhé, startovní číslo 4, Tomáš Kohut. Pozveme tedy vítěze a tím je se startovním číslem 53, Šimon Jošt.